Programujeme v Java IDE Eclipse, tretia časť Java. Takže dnes v Eclipse si ukážeme nejaké príkazy v Java, čiže file new Java projekt, čiže Java 1. Java sa to bude volať Java. Vytvor, finish, zdrojový kód, nový, klas, trieda, čiže trieda Java 1. Takže Java, ešte dopíšem jeden príkaz, char, znak, rovná sa, bodko, čierka, a. Takže toto je základ, ktorý sa veľmi často vyskytuje v programovacom jazyku Java. Trieda. Trieda je verejná trieda, názov triedy Java 1 a telo triedy je to, čo je dnu medzi zloženými zátvorkami. Čiže odtiaľ, potiaľ. Trieda nám predstavuje podobne ako v škole trieda určitých žiakov, napríklad matematická trieda alebo športová trieda. Čiže je to nejaká šablóna. Potom ďalej tu máme verejná, statická, prázdna metóda main s argumentami typu string. String je reťazec, čiže viac znakov dohromady. Platnosť tejto metódy je odtiaľ potiaľ. Nie ďalej. To znamená, to čo je v rámci tejto metódy sa v tomto stave, ako je to teraz napísané, nedá preniesť mimo metódy. Metóda je vlastne základný prvok, tak podobne ako trieda. Metóda niečo konkrétne vykonáva. V tomto prípade je to základná metóda main. A posledná je príkaz. Čiže metóda, trieda, metóda, príkaz. Príkaz, ktorý som tu napísal, je char, znak, rovná sa ačko, čo znamená znak A sa priradí do char, do znaku. A ten znak je char, to znamená, to je typ premenej. Uložíme, spustíme. Prečítame. Čiže je to nejaká výnimka. Mismatch. Čiže po slovensky mismatch nemôže konvertovať reťazec do znaku. To znamená, treba nám zmeniť. Treba nám zmeniť tieto údzovky. Teraz to ide. Nie. Syntax error. Tá údzovka sa inač zapisuje. Len jedna. Teraz vyskúšajme. Jedna palička to by mala byť. Jedna palička. No tak si pomôžeme to. Čiže v Linuxe niečo také tu. A tu by mala byť tá palička k dispozícii.
No nič. Takže tu paličku budem musieť z niekam nejak ináč zapísať. To je ona. Asi to je ona. Skúsme. Syntaktická era. Chyba. Že jedna palička je to ináč sa to píše. Potom ďalej máme ďalší typ, ktorý sa používa, je celé číslo. A celé číslo sa označuje ako int, že nejaký int číslo rovná sa 57, dajme tomu bodku čiarka. Potom je tu ďalší typ, je to číslo s pohyblivou radovou čiarkou. No takže s pohyblivou radovou čiarkou napríklad je to číslo 5,55 alebo 104,28. To je pohyblivá radová čiarka. Potom by to mohlo byť ďalej číslo, také číslo, že tá čiarka je napísaná v inom tvare, že niečo také, že napríklad 3e plus 6 alebo 3, to znamená 3000, to je druhá možnosť. Potom nám existuje ešte typ boolean, sa napíše klasický boolean, dajme tomu test 1 a sa definuje buď true, alebo môže byť ten boolean false. Takže bude pravda alebo nie je pravda. Tak sa to definuje. A čo znamená toto tu? Toto znamená, že to je nejaký popis príkazov. Nejaký komentár vlastne by sa to dalo povedať. Komentár. Komentár vlastne sa nevykonáva, ale je vhodný. Dokonca sa považuje za veľmi prínosný pre programátorov, aby vedeli, čo kde hľadať. Ďalej máme tu boolean sme, ešte máme tu takzvané všetky znaky, ktoré sa nedajú vytlačiť. To znamená, sú to takzvané biele znaky a tie sú lomitko N, to je nový riadok, potom lomitko T, to je tabulátor, lomitko R je znak návratu, potom lomitko F je znak posunu formulára a lomitko B je znak spätnej medzery, čiže nejaký backspace. Tieto znaky sa píšu, ale sa nezobrazuje. Napríklad nejaký print, zátvorka, print, zátvorka, takto, ahoj. Tak,
Čiže čo sa stane, že napíše nám ahoj a potom nám kurzor hodí na nový riadok. Takže takéto je použitie. Ďalej si vysvetlíme ešte ďalší typ. Asi najdôležitejší je to tzv. Typ string reťazec. Napríklad string meno rovná sa Fero Janácek bodkočiarka. Zajímavosťou je, že ten reťazec musí byť celý v úvodzovkách. Takto. Teraz je to správne. String reťazec. Ešte sme mali ďalšie datové typy. Čiže keby sme chceli rozšíriť ten float, čiže s pohyblivou radovou čiarkou, môžeme napísať double, čiže väčšia presnosť. 5, dobre, bodku čiarka, takže tu je presnosť až 64 bitov, ale tu je presnosť pri týchto len 32 bit. Aj tu. Takže 32 bitov sa zapíše s týmto číslom. Char sme spomenuli, boolean 1 bit, float je 32, char. No tak char je samozrejme len 16 bitov. Tam sa s tým nedá pohnúť. Integer je 32 bitov. 32. Potom boolean, to je jasné, to je 1 bit. Či tento 1 bit. To znamená, v pamäti zaberie len 1 bit. No a string, to už je počet bitov podľa daných znakov. Dobre, ešte môžeme spomenúť, že je tu tzv. Datovitý byte. Byte, on má 8 bitov. A short. Short má 16 bitov. Tak, aby sme to mali všetko spolu. A keď je short, musí existovať aj long. Čiže long 64 bitov. Tieto sú celé čísla. Celé čísla, to znamená aby to bolo spolu celé čísla. Takto. Desatinné čísla. Znak. Takto je znak. Boolean. Búlovské. A toto je desatinné číslo. Čiže s pohyblivou radovou alebo s pohyblivou desatinnou čiarkou. A tento posledný tu je reťazec. Reťazec sa aj tak používa najčastejšie. Čiže string je reťazec. Dobre. Takže to máme. Ďalej. Datové typy sa môžu aj konvertovať na iné datové typy. Napríklad sa to používa pri
na čítaní z klávesnice, keď chceme jeden datový typ pretypovať iným. Čiže pretypovanie datových typov je jednoduché, že napríklad máme charakter znak a tu máme integer číslo. No ako to pretypovať? Keď máme integer číslo, ktoré sa rovná 0, tak si definujeme, ale chceme ho premeniť na znak. Znamená, ak napíšeme toto, vyrobí nám to chybu. V tomto prípade použijeme pretypovanie char medzera číslo alebo bez medzery, ako nám je ľubo. Čiže sa číslo int pretypuje na char a ten sa vloží do premenej znaku znak. Takže to je pretypovanie. Nie všetky typy sa dajú pretypovať. Samozrejme nemôžeme reťazec zaskladať do jedného znaku char. To je nemožné. Dobre. Deklarácia premenných. Tieto typy, ktoré som označil, sú je deklarácia premenných. Deklarácia teda premenných pozostáva z datového typu in, char, long, float, double, boolean alebo string. Potom z identifikátoru, ktorý si sami definujeme, a bodkočiarky. Tá bodkočiarka je na konci. Môže to byť napísané takto, že už je definované, alebo nemusí byť definované, že nevieme, je to bez definície, vieme, že je int číslo. Ďalej. Identifikátory majú rôzne obmedzenia. Nemôžeme napísať ľubovoľné mená týchto typov ako deklarácie premenných, ale musíme ich obmedziť na všetky možné typy okrem preddefinovaných identifikátorov. Preddefinované identifikátory sú napríklad abstract, potom do, else, while, for, boolean, class a tak ďalej až po void, čiže prázdny a ešte volatile. To znamená, nemôžeme napísať niečo také. Int, else, bodkočiarka. To je somarina. Lebo else už je definovaný typ. Dobre, poďme ďalej. Deklarácie viac premenných. Keď chceme viac premenných, tak to definujeme buď bodkou čiarkou, alebo za sebou takto. Viac premenné, aby sme ich nepísali. Môžeme to urobiť takto. Poprvé. Prvý spôsob. Je to takto, napríklad int c alebo a b c. Druhý spôsob, čiže do riadkov, ako som to napísal tu. Int číslo znak, alebo tu float,
Čiže int a bodko čiarka, int b čiarka, int c bodko čiarka. To je druhý spôsob. A potom ešte existuje prvý spôsob s definovaním, že napríklad a rovná sa 4 a ešte c rovná sa, neviem, 67. Tak. Bčko nie je definované, ačko, cčko je definované. Kedy nastane inicializácia premenných? Keď proces ukladania počiatočnej hodnoty do premenej prebehne v príkaze, tak vtedy tento proces celý sa nazýva inicializácia. To znamená, inicializácia nastane tu, že Ačko nadobudne hodnotu 4 a Cčko nadobudne hodnotu 67. Čiže ku inicializácii B nedochádza pri deklarácii premenej B. Pri deklarácii premenej A dochádza aj k jej inicializácii. To je základ, aby sme to správne pochopili. Ďalej, premena sa dá inicializovať aj literálom, výrazom alebo ďalšou premenou. Ďalšou premenou to je už spomenutý výraz char znak na char číslo. To znamená, tu došlo k inicializácii a dokonca aj k pretypovaniu datových typov. Tu je priama inicializácia, čiže nejakým výrazom. A pomocou literálov čiže doslovných hodnot, to sú doslovné hodnoty. Potom ešte sa dá definovať dodatočne, že napríklad Cčko rovná sa 12. Vtedy nastala inicializácia tejto premenej C. Otázka nastáva rozsah platnosti premenných. To znamená, že rozsah platnosti je len vtedy, keď tá premena je v rámci zložených zátvoriek. Ukážem príklad. Máme nejakú verejnú triedu public static void kresli argument dáme string farba a potom rozsah. Takže nová trieda nastala, verejná statická trieda kresli. Teraz si definujeme premenné, čiže int farba pozadia rovná sa 0 a teraz si definujeme podmienku, čiže podmienka je if else. Ak tá farba rovná sa 1, tak nastav, čiže int nejaká iná premena x rovná sa tiež 1. Potom môžeme dať výpis na konzolu system.out.hľadaj print line print
farba je bodko čiarka farba pozadia percento D. To znamená, farba pozadia sa uloží do percento D, čo znamená decimal, čiže dekadická hodnota. A vypíše nám to, farba je, aká farba je, čiže 0 alebo 1. V tomto prípade 1. Lebo ak farba je 1, rozsah platnosti je odtadiel po tadiel. No a teraz, keby sme dali ďalšiu podmienku tu, takto, takže jeden príkaz nám vypíše 1 a druhý príkaz nám vypíše x. Chceme, že by vypísal x. Takže môžeme dať len takto. X. To znamená, čo sa stane. Nemôžeme vlastne pristupovať k premene x v tomto prípade, pretože premena x nie je vo vnútri bloku kodu. V tomto vnútri bloku kodu. Iba v tomto tu bloku v podmienke. To znamená, tu je ako nedefinovaná premenná. Dobre píše. Cannot be resolved to a variable. No a pokiaľ by to malo fungovať správne, potom ten int x by sme museli prepísať. Ctrl C. Takto. Takto by sme prepísali a vtedy platnosť premene x platí od tejto zloženej zátvorky po túto zloženú zátvorku. Ale v prvom prípade to platilo len tu. Takže to bol život, takzvaný život premene. Dobre, ďalej. Výrazy a príkazy. Čiže napríklad, keby sme mali niečo spočítať, nejaký matematický príklad alebo také niečo. Čiže klas počítaj public class počítaj, že je nejaká verejná trieda. A chceme zrátať nejaký príklad, niečo také 10, alebo 2 krát 5, čiže 10 plus 3, vlastne 13. Takže toto by sme chceli spočítať. Naschvál to dám ako komentár. Takže existuje tiež nejaká priorita operátor v jazyku Java, tak ako v jazyku C alebo C++. Takže poradie operácie sú také postfixové operátory, čiže základ, to čo má prioritu, pôjde najprv. Prioritu má postfixový operátor, bodka, nejaké parameter za tým. Potom môže to byť nejaký výraz plus plus, respektíve výraz minus minus. To je prvé, čo má prioritu. Po druhé má výraz unárny operátor. Čo je unárny operátor? A to je postfixový operátor. Čiže unárny operátor, a to je jednoduché, tam
to bude naopak plus plus výraz a minus minus výraz to môže byť, respektíve plus výraz a minus výraz. A potom ešte môže byť ten faktoriál. Tretia kategória priorit operátorov je pretypovanie a vytvorenie skôr. Tak, štvrtá kategória je nový typ, vtedy sa používa slovko new. Už nám to aj vyfarbilo, že to je zadané, definované slovo, čiže new, nejaký typ, výraz. Tak sa to používa. Piatá priorita je na takzvaných viac multiplikatívnych operátoroch. Neviem, jak to preložiť do slovenčiny. Multiplikatívne operátory. Čiže hviezdička, čiže krát, delené a percento, desimál, percento a percento. Dobre, a šiesta priorita sú tzv. Súčtové operátory. Čiže tam je len plus a minus. Podľa toho to funguje. Takže najprv nám prebehne krát. Máme krát a plus. Najprv nám prebehne krát. Čiže multiplikatívne násobiace. Tak by sa dalo napísať. Násobiace operátory. Tak. A súčtové operátory. Súčtové operátory. Čiže z prebehne výsledok 10 plus 3 a potom sa to spočíta, lebo priorita je taká. Čiže to sú priority operátorov. Operátorov. Dobre. Ďalej ešte, že by sme neskončili, ešte ďalšie operácie sú po siedme. Sedmička, operátor posuvu, čiže posuv, ja to budem hovoriť, to je do jednej strany, alebo do druhej strany, alebo viackrát do druhej strany. Po 8 je to relačný operátor, relačný operátor, čiže väčšie, menšie, väčšie, potom menšie rovná sa a tak naopak väčšie rovná sa, a potom ešte môže byť instance of, špeciálny datový typ. Po deviate, rovnosť, čiže rovnosti, tamto veľa na výber, buď je rovné alebo nie je rovné. Tamto veľa nie je. Desiatka je bitové end. Čiže to je vlastne tento americký znak. Jedenáctka je exkluzívne. Jedenáct, exkluzívne or.
Čiže to je taká striežka, neviem či to... Ani to asi nedokážem napísať. Je taká malá striežka. Nič. Dobre. Taká malá striežka. Potom 12 inkluzívne or. To je taká palička. To není i, to je palička. 13 je samozrejme logické end. Čiže to je end. A 14 je logické or. Čiže to sú dve paličky. Tak. Predposledné 15 je ternárny operátor. Je to dvojbodka. Tak. No a posledná priorita je 16, čiže priraďovacie operátory. To, čo som už spomenul, hej. Čiže rovná sa potom plus, rovná sa potom minus, rovná sa potom krát, rovná sa delené, rovná sa samozrejme potom percento, rovná sa potom end, rovná sa potom tá striežka, rovná sa, jak sa zrobí tá striežka? Nie. Neviem zrobiť tú striežku. Taká striežka, ale ináč otočená. Striežka rovná sa potom tá palica rovná sa potom menšie rovná sa potom väčšie rovná sa a potom trikrát väčšie a rovná sa. Dobre. To sú priority operátorov. Čiže podľa tejto tabuľky, podľa tohto popisu sa spracujem zadaný príklad. Takže poďme ďalej. Operátory. Keď už sme pri tých operátoroch, rozdeľujú sa na 4 skupiny. Aritmetické, relačné, logické, bitové. Čiže aritmetické. Plus, minus, čiže sčítanie, odčítanie, násobenie, krát, delenie, modulo je percento, to je celý zvyšok po delení, a sčítanie a priradenie, čo znamená plus rovná sa. To sú aritmetické operátory. Potom ešte máme tu odčítanie a priradenie, čiže minus rovná sa, násobenie a priradenie je krát rovná sa, potom delenie a priradenie, delené rovná sa, potom modulo a priradenie, potom inkrementácia, čo znamená zvýšenie, to je tu plus výraz, a dekrementácia, čiže zníženie, minus. Dobre, teraz by niekto mal povedať, že čo je to ten výraz modulo. Modulo je prvý operátor a vypadá ako percentuálny operant. Ale funguje to takto, že ten výraz modulo
trochu môžem ako miesť ľudí, že čo to robí. A je to jednoduché. Napríklad, keď si dáme kalkulačku a dáme 14 delené 5. Čiže 2,8. Dobre. Vymažeme. Tak. Vymažeme 14. Percento. Kde je to modulo? Delené 5. Nesprávny výraz, lebo to sú percenta. Ale tu 14 modulo 5. Čiže zvyšok podelení 14 modulo 5 rovná sa 4. Čiže je to zvyšok podelení. Ešte raz. Základný 14 delené 5 je 2,8. Čiže 14 delené 5 je 2,8. No ale modulo 4 je, to znamená 4 je zbytok po delení 14 delené 5. No, to len tak na odbočku. Operátory sa môžu kombinovať, tak ako priradzovacie operátory. Potom operátory inkrementácie používajú sa takto. Čiže increment, čiže dajme si nejaké a rovná sa 1 a plus plus, čiže a plus plus, čiže tu už je a rovné a plus 1. Čiže a rovná sa 2. Tu v tomto prípade je to isté. A rovná sa a plus 1. Čiže a rovná sa 2 plus 1 je 3. Najčastejšie, že sa to používa v cykloch. Takisto môžeme napísať plus plus a, čo je zas najprv spočítanie a potom priradenie. Ďalej máme tu relační operátory, čiže rovna rovno, rovno rovno, potom ako to bolo, relačný operátor. Relačné to bolo rovno, rovno. Potom nerovná sa, potom väčší než, menší než, väčší alebo rovný a menší alebo rovný. Takto, že by to bolo úplne. A ešte nerovný. Rovnosti, rovno, rovná sa, nerovná sa. No, toto záleží, kedy, kde to píšeme. Keď to napíšeme tu, v podmienke if, else, alebo len if, tam musí byť dvakrát. Ináč sa píše len raz. To znamená, že tu sa priradzuje hodnota 1 do hodnoty x, pokiaľ tu sa porovnáva, či nastala rovnosť. Čiže rovná sa, nerovná sa.
Potom aj tu by som ja osobne dal takto. Rovná sa alebo nerovná sa. Takže tu je porovnanie a tu je len priradenie, respektíve inicializácia. Čo som stlačil. Dobre. Ďalej, logické operátory. Tam ku tomu nemáme čo veľmi povedať. Logické AND, logické OR, čiže A alebo... Potom je tam bitové A alebo bitové... Alebo ternárny IF, TEN, ELSE. To je tento špeciálny znak IF, TEN, ELSE. To sa používa napríklad takto, že A rovná sa, dajme číslo nejakých 12, hovorím, že 12, teraz ten operátor a pýtame sa, či B je tiež rovné C. Takže pokiaľ podmienený výraz je pravdivý, potom sa použije prvá hodnota, napríklad B. Ale pokiaľ je nepravdivý, použije sa druhá hodnota, čiže Ačko. A logické operátory, to už máme, ktoré sa používajú najmä v bloku if, else, alebo if, then, else. Jednoduchý operátor A, alebo a ternárny operátor. Väčšinou sa používa na začiatku alebo v blokoch pri testovaní. Bitové operátory, bitové, AND, inkluzívne, OR, exkluzívne OR, posun vľavo, posun vpravo, potom posun vpravo bez znamienka. To je toto tu. Posun vpravo bez znamienka. A potom máme tu ešte bitový komplement, čiže doplňok. Bitový komplement je tu. Bitový komplement. Komplement. To je niečo také, že A, potom tá striežka, ktorú neviem vytvoriť. Sa nám to vytvorí tu. Tu striežku. Takže označím to je bodka, B, vlnovka. Vlnovka ide. Vlnovka, Ačko. Akurát tá striežka nejde. Strižka, tu je šestka, tu je strižka, konečne máme strižka. Tu je. Takže, tu je tá strižka. Ešte tak, kde som ju mal pridať. Dobre, takže strižku máme. To je bitový komplement. Čiže komplement, čo je to? To je doplnok. Potom nejaké bitové operátory tu máme na operáciu s bitmi. Potom operáciu posunu. Čiže bitové operátory posunu doľava, doprava. Keď chceme posúvať bity. Potom bitový komplementárny operátor, čiže niečo také, že C rovná sa vlnovka A.
Takže komplementárny operátor vyžaduje iba jeden operant, ktorým je hodnota, ktorej byty sa budú prevrácať. Čiže výsledok potom sa uloží do premennej a zobrazí sa v tej premennej C. Potom je tu dvojkový doplnok. Čiže dvojkový doplnok by bolo niečo také, že C rovná sa vlnovka A plus 1. Takto. No a tým pádom by sme mohli prejsť na riadiace štruktúry. To znamená to, čo riadi celý ten beh programu. Čiže základné riadiace štruktúry sú if, then, else, čiže máme if, potom by mohlo byť else, čiže ak neplatí, tak by vypísalo toto, to je if, else, toto je základ, potom môže byť ešte veľmi dôležitý príkaz. Keď máme viac if, viac tých podmienok, používame case bodku čiarkou a to je príkaz switch, spínač. Takže spínač nejaká hodnota A a case, čiže môže nastať nejaká hodnota, čiže tá možnosť potom sa definuje ako case a tým pádom je to elegantnejšie, o mnoho elegantnejšie, keby sme mali písať 10 if, čiže niečo také case 10 bodka a napíšeme tu napíšeme, že čo sa nastalo, ak je case 11 alebo 15 môže byť. Tak. A potom ešte ten switch, by sme to, switch musí platiť takto, že switch je celý jeden blok. A teraz tu vždy príde break. To je to slovo case break switch, ktoré nemôžeme použiť za typ premenej. Dobre. Takže to je switch, spínač. Potom ďalej by sme mohli ukázať niečo, že aj tie switchy sa dajú vnárať jeden do druhého. Že môže byť switch vo switchi. Tu by sme mohli ďalej napísať, že by bolo case 21, dajme tomu. By bol blok. To by bol switch, hodnota B a tu by bol ďalší, že case, dajme tomu A, niečo, break. Tak a potom by to bola hodnota B. Takto. Takže switch vo vnútri switchu.
Ďalším je iteračný príklad, príkaz for. Môj obľúbený. Čiže ďalším by bol nejaké také niečo, že for zátvorka integer x rovná sa 0 bodkočiarka x je menej ako 10 bodkočiarka x plus plus. Tak a to by mohli sme dať čo napísať, čiže nejaký system.out.println. Že hodnota sa rovná medzera bodka x percento t, že by percento d, že by vypísalo tú hodnotu x buď takto, a ešte druhá možnosť je, že rovná sa plus x, čiže tú hodnotu x nám dosadí tu a potom ju spočíta. To znamená plus, v tomto prípade je spojenie dvoch reťazcov, reťazec tento s týmto. Čiže tak by sa to dalo zrobiť. Potom samozrejme ten for sa dá použiť v inej forme, napríklad takto, že bolo by definované, že int x rovná sa 0 a tu by sme dali len bodko čiarka x je menej ako 4x plus plus. Takže aj takto sa dá použiť. Alternatívy podmieneného príkazu ešte by boli také, že taká možnosť, že by sme dali for int x rovná sa 0 y nič a x plus plus. Y by sme mohli dať, že to je vlastne rovné nepravde, a potom nech nám vytlačí x plus a nejakú podmienku, čiže if ten x rovné 5, tak y rovné pravde. Také by sa dalo ešte niečo napísať. Dobre, takže ďalej sme tu prišli na vnorené cykly. Čiže for do for. Niečo také tu. Pri manipulácii s obrázkom dosť často sa to vyskytuje. For x, y plus x plus y. Dobre, čiže jeden cyklus y je vnorený v cykle x. Tým pádom sa aj beh programu spomaľuje. Odporúčam v tomto prípade použiť alternatívu. Niečo také, jak tu je. X a y. Čiže znamená, že konvertovať dvojitý alebo vnorený cyklus na jeden cyklus. Ďalším príkazom je while. Napríklad b menší ako 7. Potom ten príkaz by bežal.
A niečo vypísal by niečo také. A vypísal by to B. Tak. Vypísal by to Bčko. Ďalšou možnosťou je použiť príkaz do while. Čiže niečo také do zložená zatvorka to isté. Tak. Až tu, že while by mal podmienku, že pokiaľ B nie je väčšie ako 0. Niečo také by bolo. Alebo 100. Tak, a predtým by sme museli dať B rovná sa 0. 0. Tak, aby to bolo korektné. Dobre. Tu príde samozrejme bodko čierka, než by to nefungovalo. Takže toto je do while. Potom existujú tzv. Skokové príkazy break a continue. Tie sa neodporúča veľmi používať, ale ak nemáme inú možnosť, musíme vedieť, že existujú. A potom tzv. Príkaz return, ktorý sa používa v metódach ako návratová hodnota, ktorá vracia nejaké číslo alebo nejaký údaj. No, na budúci si ukážeme pole, prácu s polom, alokáciu v pamäti pre pole, viacrozmerná polia a inicializovanie tých polí a hodnoty priraďovania prvkom jednotlivým poliam. Ďalej si ukážeme datový člen, predávanie polí do metódy a alternatívne spôsoby, čiže nejaké alternatívne spôsoby poli. Takzvanú triedu polí, prácu s polom, triedenie, porovnávanie jednotlivých prvkov, binárne triedenie. Až kým sa nedostaneme na polymorfizmus. Ďakujem za pozornosť.